Patriku, vstup do domácího šampionátu, výhra nad USA, tak jaký jsou pocity po takovém zápase? Určitě si to ceníme, z toho výboru. Vložili 3 body pro nás do tabulky. Vyskúšali jsme si nějaké systémové věci, které jsme plnili na 100%. A vlastně ocenilo nás to vlastně 3 bodmi, za to, že začali jsme vďační. Teraz to len vlastně už prenesť do dalších zápasov, dobre zregenerovať na zajtrajšie, lebo Fíni sú, bude to úplne iný zápas, budú viacej kočila podľa mňa, bude to viacej pravočiare do brány a musíme na to nachystať a podať znova 100% výkon. Jaký to bol zápas z vašeho pohľadu, z pohľadu brankáře? Ja som dlho nechytal, musím sa priznať, musím som si zvykať na veci, ale chalani mi strašne moc pomohli, hrali fakt zodpovedne dozadu, výborne. Ja som, veľká vďaka patrí im, na to, jak to odmakali. A my sme radi, že máme tie 3 body, to je ten prvý krok do tej tabulky pucli a sa pozrieme na ďalší zápas. Hned po půl minutě šli Američané do breaku 2 na jednoho obránce, bál ste sa? Nebál som sa, mal som čistú hlavu už pred zápasom, nemal som čo strátiť. To sú výborní hráči, všetci, že vedia zakončovať, že našťastie tam zvládli to 2-1, čo nám pomohlo a my sme nám pomohli veľmi tie prvé góly. Co byl váš nejtěžší zákrok? Všetky byly těžké, v podstatě ono no se to nezdá, ale oni věděli, odkud ale gól mají výborné strely, presné. Všetci jsou to vlastně snajpery. Možno ten poslední tretině, co bylo doprázdné, ale zase na druhou stranu už to by to nič nerozhodovalo, takže není o čem. A poslední otázka, co říkáte na atmosféru, jak hodnotíte podporu fanoušků? Tak super, jsem v životě nezažil majstrovstva doma, jsem začal vděčný, že si to můžeme tu zachytať. Fanúšikovia boli super, podporovali nás celý čas a dúfam, že to bude tak pokračovať. My nás budú podporovať tí fanúšikovia doma pri televízoroch a vlastne to Slovensko znova žije hokejom. Patriku, díky.